is a certified good classic. Huh? Let's do it! Huh? Fuck. Ale kurwa. Počkaj, to máme ešte typa. Počkajte, klapka, 3, 2, 1, Raid Experience, Volume 3. Tam normálne Eldritch horror s tým powerom. Keď sa spravil kampaňa, proste adios. Bohužiaľ, chalani. Dobre, chalani. A jednu postihu sa dá prechať. Napoje sa Hej. John Tiger. Kanoničky to. Nie, ja si pamätám, že tam proste máš 3 symboly. Trojuholníčku, a každým proste musíš toto. Vždycky sú hodné na jednej strane, proste 2 symboly. A potom vždycky na pravej alebo na ľavej. Ježišmaria, nie. Japa. Kde budeš depozit? Tak to pôjdeme, že ja, ty a starý mechaniku robiť a henty dvaja budú vyrovať. Čo? Však minul si pokopil. Žargu. Len pohybovanie planét a toto je trošičku iné kafe. Ty vieš, no, tá stane anomália. A robíme to. Dobre, chalani. Áno. Konečne. Ja, Last Wish. Jeden z 8 dostupných raidov. A dneska sme sa rozhodli konvernúť s našou raid squadou. Tento raid vyšiel v roku 2018, takže sme trochu pozadu. Na jeho dokončenie budeme potrebovať špičkovú komunikáciu, Poďte do dverí, rýchlo do dverí. Do akých dverí, kde? spoluprácu Chalaj ma malo, počkajte! a top tier building. To pre nás nebude problém, keďže máme za sebou rozsiahlú skúsenosť porazenia ostatných raidov, ako Root of Nightmares. Anyway, poďme sa vrhnúť na prvý encounter. Keď sa tam dostaneme. What in the actual fuck? Good evening. Dobre, chalani. No, a teraz kde? No. Čo je tam hore, kamo? Keď tam zavri papu. Menč, Yeah, man, what the fuck are we playing at, man? Adamko? To vyšlo. Ja som navrhol včera, že poďme urobiť tú kombináciu na tú sperov a To môžeme, I guess. chceme to Tomáša. Ja si zabudol, že ako sa to vlastne robí. Milujem, ja som tak... Oh my god. Takže up, Nie, we going up. áno, hore, len ja som zabudol, že... Toto bude pick video, Adam. Ja som videl, to sú to najviac unga-bunga moment, kamo. Kde ste vy dvaja? Ja tam platia, kamo. Priporad. Dobre, tam pozri, prosím ťa, ten výš. Potrebujem Intel A7. Kovalky analýzu. Kovalský, analysis. Čo máš za fidget spinner, prosím ťa? No len, toto budeme, že 15 minút. Ale nie, kamo. Kamo, to kým nastrieľame, to je strašný pain. Čo na strane Revenge, či? Hej, sa mi páči, že ste ma tu nechali toto zavretého. Práve mi proste demo, cock and ball torture mi práve robí. Teraz mu reworkuje kok. Jo. Dobre, fuck it, poďme. Dobre, Bro, chalani, let's to go. je celkom jednoduchý, nie? Dobre, ďakujem, Adamko, to si tu už ja preberem. Takže, prvý encounter. Čo tu musíme robiť je... Sekundu. Jop. Dobre, práve som dostal správu od manažmentu, že to absolútne nikoho nezaujíma. Takže... Proste pustiť to video. A teraz kto skôr príde, ten skôr toto. Takže vravíš, že sa máme snažiť dať one face.
Dobre, tak poďme to ja, ty a Christian robiť, I guess. Na čo, ja si berem toho nekonečného hadíka, to je hneď semka. Dobre, a ja si berem tohto usmievajúceho sa hadíka. Je tu ďalší nekonečný hadík, berem si ho ja. Dobre, ja si berem tohto, čo sa dole díva. A čo vlastne máme teraz robiť? Iba stáť na tých Vlastne na tých plátoch. platformách. Potom sa to spraví taký night, hej, a to keď zabijete, tak ten pád automaticky. OK, máme si treba to na všetkých tých plátoch? Na tých, čo sú tam pri tej bičke. Dívaj sa, nič, vidíš, ty to sem bude. Treba zabiť tých orkov, čo sú tam v strede? Ja som nadamižoval troška. Čiže či ich treba fakt, že zabiť, vieš to? Kaj to Môžeme, kamo, prečo ne? nervedno. Čo ma... To stalo? Nestihli sme to. Jaj, okej. A fanfake, on sa dá čísnuť, lebo ona sa to dá nejako naklikovať, že ona sa naportí ku jednému a my ju proste môžeme tým myžnúť hneď tam, nejako sa proste nenaportí. O, to už je hladná stratégia, kamo. Ono máme všetky, takže DPS hľada. Dobre, kamo. Nemyslel som shadow shot? To nebolo otvorené. Niečo? Bolo? What the fuck? Ja mám To je hotové keď ty veci. baj- Dobre, ja mám hotové svoje. Čo nám ešte tiež. chýba? Čo sa deje na seba, chýbajú dva, Jo, ja robím dajú na to Čakaj. rekrutené. Mám. Dobre, Pozdravujúce na seba sú. A ešte jeden prepletený chyba. Ja ho teraz riešim. Dobre, tak už ideme do stredu, hej? Je DPS-ko? Težko? Ja to spal No, však- ale. Á, hej. A ono to ešte neotvorí hneď, hej, bacha na to. To máš ale, však tu hej. berem, musíš... Berem si Dobre, to Ideme hore, ideme hore, poď ju. Idem dole. Dobre. No, tak ready. Galany. Je! Kde tá piča? Tu je. I'm about to end this man's whole career. Bam! Kokot, netrafil som posledný shot. Fuck! Nehýb sa, ty piča. Mám prebité. Chalani, než nám znova zbraň, na ktorej mám bait and switch. A ty čo robí ten switch? Začneš strieľať s inou zbraňou. Nie? Obidvoma. Will, bacha, bude znova. Thunder Crash, starý, Thunder Crashnite! Nice, let's go! Dostal revolver nejaký. Transfiguration som dostal ja. Ja som do Podmastera dostal. Nation Ja of som toto dostal. Beast. Beast. Beastars? Does it quiff? Does it? Adamko, kadiaľ teraz? Veď nás. No, už teraz ty ideš, Adam. And then he went this way, and then I go this way, and then I go that way. Oh god! Oh my god! Can you give me power to see colors? To avoid predators? Yes, actually Develops racism. Like a bomb. Chalani, ja čakám na ďalší Kepler moment v tomto rejde. Kepler, Na symbol, kamo, na Bude, symbol. kamo, presne, Bude, keď presne. bude komunikovať. Treba vyridžovať Kristiana, potom príde ten moment. Keď my ideme na ten mob? Nie, More? môžeme si presíkriť cestu. Poď. Oh, good! But why? I take that! Vieš čo, ja to spravím ináč, ale ja to mrdám. Kde ste? Thunder Crash. Počkaj! Waiting in the sky. No a teraz kam? To je to. Teraz na mob? What a fucking nick. O môj bože, Adam vypadá normálne... Adam normálne vypadá majestic. Joj, to je jaký shot? To máš Thunder Crash, sem poď. Thunder Crash, ty sem ku mne! Nemám, veď som ku tej čestke Thunder Crashov. No, ja som si tam robil, že Titanic prezentáciu, až No poďme preč, natáčame. Can you paint me like one of your Destiny girls? Paint me like one of your friend girls. Nie, ono reálne tie encounter je znova a opäť není vôbec ťažký. A oni počítame smrť na laser, hej? No tak to je ready. Ale budete musieť, že po jednom posielať. Po jednom paсе. Dobre, chalani. Dobre cháni. Tak môžeme ísť, nie? Toto už je koniec encounteru. Nie, počkaj, ešte nie. Vlastne hej, ale už môžeme dať ďalšiu čestku. Morgo taká. Hej. Ďalšie video vlastne. Jak to funguje, nie? No. Proste všude tam bude... Dobre, poďme. Pome. What the fuck? Pokmej. Ako žermou. Ďakujem pekne. Také Baker soundtrack inak. Na Final Stande. Starý, stíšil si tú hru inač? Mhm. Aha. Dobre, ja idem semka.
Idem semka. Ja idem Ja sem. merím na Krista. Dobre, daj na Otuša. Musíte spojiť. Dobre, imič. Jo, choď preč, Maťo. A nestoďte na tom, lebo toto. Umreme. Dobre, to je prvá fáza, ideme ďalej. Ja som nič nechcel urobiť. Ona nemá veľa HP. Kamo! No, to Jo, imič, keď na to stojíš. Áno, musíš potom preč, OK? Dobre, teraz poďme rýchlo Dobre, semka. krásna. Teraz ideme vyfarbovať obrázky, chalani. Hej, dobre, dívaj sa, potrebujeme Vidím to. tento, Jo, dobre, ja jo. si berem tento. Ja si berem Hore ten vľavo si berem. na pravou. Môže to asi bugol, je to môže sa to bugol. Jo, bugol sa to. Ono výčanie, keď na toto si skape, tak sa to Iba- bugne. Okej, Dobre, a- a to je a ja- všetko reálne, toto je celý encounter, to je celý encounter. I understand dobro. now. Áno, To stej, je repete iba. Adam, Dobre, ja som tu bol! nie, ty si nebol na tom. Kamo, stojím tam týchto okolo začiatku encounteru. Ešte som ťa videl, jak si stal pri tom druhom. Veď. Dobrá. No piče, ale nechá teba aspoň aktivovať superku. A to si ju. Na... Piču. Nie. Kamo! Dobre, Dobre, poďme. Dedo, nevolaj mi teraz! Dobre, do ňutra. Dobre, 3, Dobre, 2, 1, Jedna. pome. Bugol Á, sa to. bugol Dobre. to. Bugol sa. Hej. O, Michael moc hangy, bohužiaľ. Fumblol to zasa. Chodte robiť. Zabiť. Možno na DPS proste. Ideme to dostali. Kamo, čo čakáš? Ty kokot, ako keby to nebola keby to nebol free build alebo niečo také. Môj bože. Kdeže? Let's go. A mi zavolal. Oni fakt. Nádhera. Čaute. A už! Yes! To nevidel! Ja som stihol dať, že jeden. Pohoda. Keep it up, man. Iba tie 3 Thunderlord strejili. Káď, ja som aj reálne stroke. Okej, do tretice všetko dobré. Káni. 3, Mám 2, 1, pome. Nemusíš to máš. Let's go! Dobre, Máme ideme na to, druhý. Čakajte cháni, vyhujeme sa teraz. Čakajte, vyhujeme sa, vyčistíme a ideme ďalej. Jo, 3, 4, 3, 2, 1, pome. Adama to nebere. Skoči dole, neber to sa strany. Dobre, regen. 4, vystriedaj Adama. Dobre, 4, skáčme. Čo, a zaraz to nebere nás? Kámo, musím to skočiť reálne v ten istý moment. Kamo, Image má v hre proste 6 rokov ten istý dungeon a raid a Zober, proste... ale nie, vieš čo si, Adam, zober si, zober si, že máš na tej hre 2000 hodín a týpek, ktorý na tej hre má tak 100 hodín dokopy. Over, to je insane. Strašne ma to ťaží na duši. Mňa napríklad dosť hre. Máte dole, ty žialom v hlase. Ja to trápi strašne. Maťo s tým nevie koopovať. Ja neviem koopovať s tým, že dám do tejto hry 500 hodín. Ani to nie. A it's still not enough. No, to je proste unlucky. Skill issue, I guess. Dobre, Matúš neúti. Zaúti, dobre. Matúš neulti, Matúš dneska z Goldurban. Adam, pre tvoje informácie, zatiaľ som tam vždycky sa tam stal, takže poser sa. Nie. Máme video záznam, takže... Čo? Níže mu na ký. Tu máš... Fuj, ty kokot, ty si nechlopný. Počkaj, ráne, lutem tvoj hajzel, kámo. Ja vidím, že je tebe dobrý. 3, 4. Let's go! Ja neverím! Kaj, teraz ideme skákať. Jak skakať? Kaj, No a potom to ideme šplhať. Vidím. Kamo nie. To je taký srandový Oni teaser. sa budú otačať. Chalani. Chalani, čo? Vonku? Hej, vonku. Oni sa otačajú. Ja tam neviem skočiť! Ja tam nemôžem vyšplhať! Ale fucking len. A zase to isté, a ešte dorobíme raz. Aj to. A je to. Kamo. Ty nemôžeš dvakrát ísť na ten istý plán. Nie, Adam, nemôžeš viac No, počať. baby! Nemá fungovať, je to pokuté. Kriste, pane.
prosím ťa, pusti tam tú combat montáž, lebo to sa mi fakt nechce počúvať. OK. Čo tu máme? Nie. Pomalé. Jo, to vyšlo. Normálne, ja som zabil unbelievable. Keby som bol podebaj, ty čo bol do damage, now go! Komplex toho, no ma je to priznám. Nedia, bohužiaľ proste. Tyko, máš to trošku vedľa. Dobre. Kurva. Čo napíš? Solo, dude. Pohoda tu máš, kurde. My si chceme spraviť akože celý ten dungeon? No Gorgota a končíme. Jo. Gorgot. Čakaj, Gorgot. Rocket! Gorgoty. Jem Gogoty. Oh no! Vypúšťaj! Púšťaj! You're up! Here goes! A great slam and then some. Here's a real high-class belt. Now go! And begin! Dobre, last one. A brawl is surely brewing. Idi to solid. Ja mám vypnutú hudbu. Reálne? Dobre, treba niečo iné robiť? Na posledný encounter ich zapínajte. Dobre, môžeme ísť. This match will get red hot. And begin! Go! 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 Good day for a sucker! Let's go. Dobre, stop recording. Nation of Deep. Možno mám ten Destiny Ang status, ale stále to mám v sebe. Jak si sa sem dostal? Tam je Česká? Aj, to je česta. Počkaj, idem tam, jak si sa sem dostal? Čakám. Volá sa to Puzzle Tary. Boha. Kde si, Adam? O, nie, strom, drž ma. I fell down. Kámo, to čo tu máme? Neregistruje mi konáre pod nohama. Joj, Chladíšek ale Šuroči tu dáva pesničku. joj. Ale keby som si pustil Šurečnú pesničku na ako zvolnenie, tak zabijem všetkým autobusom. Nie je tu žltá farba, ja neviem kam mám ísť do piče. Nechaj ide Maťo prvý. Idem ja. Dobre. Starý Juggernaut. To mi dajte. Dobre, máme ísť prvý, hej? Počkaj. Ja som vošiel a Tomáš sa práve do Oblivionu vykokrcia. Prečo pozeráte zvonka, cháni, že to máte 4K footage, ako padajú? Ja som sa nedostal cez prvý kamín, kámo, to je normálne. Ale je. Matky. Ne. Tomáš, pome. Maratón, prvý. Zabehni Tour de tam. las Víš. Môžem sa to točiť. Dobre, Maťo, dám SV číci jednotka, zapni si nohli, prosím ťa, ďaký. Ani ja tam dám hlavu čekuť. Napríklad teraz je Maťo na seba toto. Stavíme. Aha, Maťo. Kámo, to čo je? It quips. Dobre. Prečo? No. Daj mi jeden dobrý dôvod. Zapne to encounter a dostaneš vibe po 2 minútach. Ale prosím ťa, čo by nám táto hromada urobila? Kuči. Hej. A kurva. Jo, vím, Keptina, mám ho. Kde je Maťo? Tu som, Maťo. A daj F-ko míst. Nevadí, cháni. Hlavne to je. Ja,
Dajte mi sekundu. Raz. 1, 2, ne. Fakt vtipný si. Toto vidno. Ďakujem, Matuško. Edward nám príde každému asi na budúci týždeň. Sem sa vraj chodíš kúpať, horný kokocký rybník. Chalani, Afton chalani v Springcrafte letí. Nie, Kristian, ja si o 15 rokov budem stále ku FNAF charakteru budovať. Thank you very much. So, it was a bear? A tu je väčšia bedy, Glemovčíka, alebo Tarovka. Maťo, No, lieky. ale ja potom pridem svojich kamarátov. Zrazu zistím, že dávam tento raid slovo. Môžeme reálne tak, že je 40 hodín toto. Chcel som ho tohto nastrihanie. Bratko, čakajte toto video 2026. Možno. Si môžeš jeden tiež tam? Nie. Mám stav. Biegam. Poď sem, Tomáš, poď sem. Idem. Dobre, a teraz jak? Teraz ja berem. To je to posledné, ideme za neho. No, poďte za ňou. No, mám ho. A ideme. To dáme vám. Dýchame. Cleansing knife som dostal. Výkon. Igram jo. Ty si to fakt... Podomkli sa mi subklasy. Pohode, Matejko, stáva sa aj tým najlepším. Obzvlášť mu to prepáčim po tom, čím si on a ostatok bandy dementov idú momentálne prejsť. Dovolte mi predstaviť vám... Tento encounter je v piči. Je jeden z dôvodov, prečo toto video bolo odložené o 2 mesiace. Takže vzhľadom na jeho obťažnosť je to jeden z encounterov, ktorý si asi zaslúži vysvetlenie. Vôbec to nerobím preto, aby som si presvičil voiceoverovo než také hej. Ak to chcete skipnúť, tak pretočte na... žiadne také, pekne si tu posedíte a vypočujete si to. Prosím, neskipujte to, strašne dlho to trvalo. No, takže, ako to funguje? Pozrieme sa na mapu. Máme tu 3 dôležité sekcie. Platy na strede, miestnosti na boku a tunely, ktoré tieto miestnosti prepájajú. Tie 3 miestnosti sú označené. Stromy, kamene a... schody? OK. Hráči sa rozdelia na 2 týmy. Na kúkačov a na behačov. Kúkači majú na starosti čítať symboly na strede a zistiť, aký buff ich má plat priradený. Zatiaľ čo behači čakajú v miestnostiach na bokoch, kým sa im tam nevyspanuje kapitán. Po jeho zabití z neho dropne Taken Orb, ktorý musia doniesť na príslušný plat. Ako vedia, ktorý je príslušný plat? To je to zábavné. To je presne práca kúkačov. Keď sa postavia na platy, tak sa im v strede odhalia symboly. Jeden naľavo, jeden v strede a jeden napravo. Dobre, no a čo s nimi? Vyberie sa jeden človek, čo prečíta svoj symbol, čo je v strede. Ostatní mu hovoria, či jeho symbol není u jedného z nich naľavo alebo napravo. U koho je, tak tomu platu je určený buff. Pokiaľ je naľavo, tak je to penumbra. Ak je napravo, tak je to Antumbra. Keď behač zobere Taken Orb z kapitána, tak mu tu dole vľavo ukáže, aký buff má. Dobre, takže vieme čo s orbami a vieme aj kam ich máme zaniesť. Takže stačí iba ich doniesť, že? Nie. Pokiaľ je orb zobraný, tak sa tie miestnosti uzavrú. Teda až na jednu. Cestu sa musí ten behač dostať. Ale ako to urobí? Tunely. Ako náhle je orb depozitnutý, tak sa spomne ďalší kapitán a cyklus sa opakuje. Keď sa dokončia všetky 3 platy, tak nastáva ďalšia fáza. Urobte 3 fázy a barabing, barabum, encounter hotový. Jo, ešte bacha na knightov, ktorí sa neustále spanujú, ak sa dostanú na plat, zapnú vibe, takže keď ich rýchlo nezabijete, idete oznama a ja ich tak Dobre, poďme sa pozrieť, ako to naši dementi dokážu. Konami kódy tam proste zadávaš. Dobre, runnery, vy si pamätáte, čo robiť? No, kámo, to tie búrky už. Apollo zoslal tú najväčšiu búrku. Nezabúdať na knightov. Áno, nájdi dôležitý, dobre, pomeň. Dobre, takže najprv hovorím ja, potom hovorí Adam a potom hovorí Matejko. Ja som sa nerelinul. Nepáči. Už som sa relinul.
Dobre. A teraz zoberte orb a Ja mám Eye of Riven, hej, tak ja idem brať prvý. Dobre. Čo je otvorené? otvorené sú stromy. Nájdi ide odo mňa. Dobre. Nie, ja som retard. To bol Čo? krát. Ja som super cool. Dobre, hej, ku mne. A Kvečko. grána. To tu svíti. No dobre, takže to máme toto. Naopak to presne bolo. Pozri to, lebo kamo, hen tam hovoril, že Lava je Penumbra. Ja som opakoval to, čo bolo v tej guide. Ne. I don't know, man, I just got it. Káľne, ešte raz to failneme, tak... Get a boneless pizza. Zoberiem Legend of Acrius a pôjdem tuto do lesov namalovať, ďalej. Nie, ale vieš, aký... Hovoril, tak kde si bol? Adamko mal solárne búrky teraz. Niekde sme sa fumble. Matuško použil perfektné pery a máme dalšinky ten projekt. Jop. Dobre, napomenúš niečo, lebo Že? to smutný. Niekde sme to fumblnuli. Dobre, takže... Jop, ten kiky, áno. Najdu mňa. Dobre, ja som normálne zatlačil späť. I wanna my night! Kamo, ja sa snažím. Áno. Ešte raz, hladný. Okej, dobre. Ja hladoší, strašný hladoší, kamo. Okej, všetci dojebaní. Dobre, znova, ďalší mechanizmus. No dobre, ešte ideme, počkaj. Kamoč, dobre, naplatný hoši. A on sa pýta, že kto má naľavo alebo napravo. Kamene povie, že má vtáka naľavo a preto je Ja pekný. mám v strede preferably. And the Golden Globe goes to... Trošku počínam, a ty čo si nám máme teraz za lag? Ja som videl, ako si teraz odbehol preč, otočím sa... Dobre chalani, môžem brať očko? Tomáško je otvorený. Dobre, a mám Penumbra. Tomáško má nohy otvorené. To som fakt nechcel. No, vidíš, teraz to fungovalo. Perfekt. Ready. Dúfajme, že to ešte bude 8 krát fungovať. Tomu veľ. Ukol som Určite depozital ja. Ja som depozital u Maťa, No, Adam, kúkol si ty. Však ja som depozital u Maťa, nie? To vidíme. Ale ukol som depozital ja. Ja som nemohol som depozitovať u Matúša, keď tam depozital Kristian. Ja, no, depozitoval si ty, nie? Tak ty by si to mal vedieť! Počkaj, mali sme 2 depozity, ako je možné, že toto, že musíte vidieť iba 2. Nesvieťa, keď sú depozitnuté náhodou? Nie, Are you sure? Are you sure? nie, to je Matúš. No, to uvidíme. Maťko, ty nie si Anumbra? Asi. Kokoci! Nie, sorry. Veď, Maťko, Brosody opportunity. počkaj. Matuško videl tú šancu, tam súdu rýchlo. Dobre chalani, posledný, toto. Depozitné. Posledná séria, do stredu, na platy, mať runnery kote do svojich exhibitov. Dobre, nekonečný had. Do svojich lôžok. Ďalej napravo. Dobre, si Anumbra. Sorry chalani, môžete. Jop, to som ja, to je naľavo Penumbra, Pipi. Pipi, dobre chalani. Takže, mali by sme to mať teraz. Lock the fucking boys. Termolu. Kto zabíja toto? Tomáš tam má toto, nie? Aj ho vrím. Asi hej. Jop, spanuje sa mu. Dobre Tomáš, a robo Robert koľko? Už ho rejpol. Ideš to za mňa. Ideš cez Adama. Čo má toto? Bacha na Nightov, už sa spanujú. Antum brát, tak to ideš rovno ku mne. Jop, ideš k Adamovi. Ready? OK, ďalší runner. Jop, bude u Adama. Bacha na Nightov, hoši. Podvedám sleeping. Berem. To je otvorené. U Kristiana, cez Kristiana. Kristiana. Čo máš? Nájdi odo mňa. Antubra som, tak to idem ku Maťovi. Čo máš? Antubra. To ideš ku Maťovi, áno, Hoď ten granát. Night ide. Aj od Adama. OK. A teraz už on kickem. Kristian pôjde brať. Dobre, ja už to ochránим svoju stranu.
že aj tu. Kamo, v mojej riti sa tvorí singularita. Som Penumbra, už to idem. Kamo, Penumbra, Už to idem. ku Matúšovi. Ale to idem. Ideš cez, Matúškovi. hej, A ideš cez Zigzagka, Tomáša Zigzagka. ku mne. Cez Tomáša, áno. To ste máš ako Matúšovi. Áno, a depozit a máme to. To je tento prvý a ideme na to. Máme to, máme to, máme to. Môj kokot. Neverím. Čo tiebe, kamo? Can I get a bit emotional here? Dobre, nič. We did lads. Žiaden čas strácať čas. Tak, dali sme to. Sice nám to zabralo 2 sešky natáčania, ale máme to. Každopádne, Vault máme za sebou, čo znamená, že nám zostáva jedna posledná prekážka. Dobre teda, toto video už kurva veľa času zabralo. Je čas to ukončiť raz a navždy. Ale predtým sa vás musím spýtať jednu vec. Prepáčte, ale mohli by ste mi povedať, kde kurva... Počkať, a čo Traversal? Traversal? Čo kurva? Doslova sme prešli 20 metrov od Vaultu. Počuj, ja tie pravidlá nerobím. V zmluve je uvedené, že po každom encounteri musíš urobiť Traversal montáž. Fajn, fucking... Tak, spokojný? Kde som skončil? Áno. Prepáčte, ale mohli by ste mi povedať, kde kurva je ten boss? Môžeš lamet, hej, zobrať. To ťa aj healovať bude. Alebo falling guillotine, čo bude, chalani. Lament. Počkaj, chalani, fungujú volatile roundy s mečmi? No mali by, ale neviem, či to... Áno. Kamo, ideš toto Fighting Lion DPS-ko? Nie, chalani, hear me out, počkajte. Počkaj, ale nie je ten cheese o tom, že ty musíš dať proste veľkú plochu damage, aby to ten jej hitbox celý dávalo? Nie je to o tom? Či to je doslova iba o tom, že musíš jebať tú nohu? Musíš proti tú nohu. Nechtiky musíš dolamať. Jaj, aha. Jaj. Zlomiť členky. Čo to máš, počúvam ťa? Už nič, už bohužiaľ. Čo? Chalani, ja som ready. Čo si chce, povedz mi. Tomasko fakt. Nebuď Budem suchý jak pen. Dobre, ideme na to. Dobre, chalani. Lord have mercy, I'm about to bust. Jop. Malady. Prečo vidím stále Maťa mŕtvého? No, lebo je mŕtvy. No však, lebo nikto nemôžeme ho reznúť. A to neviem, či to ste, akože majú by sme s ním východ DPS, ale neviem, ja som si istý. Poďte ku tomto kone v tom hore. Neviem, že či to dimičovať už rovno. Dá sa to, dobre. Hej, ona ako náhle to tu má. Ma zabilo. Ahoj. Goodbye. Prosím. No to takto nebolo moc optimálne. No to asi už nemá zmysel. To neboli aktuálne DPS, kámo. Samozrejme. Ja idem regulárne normálne. Tu máš si prdol, kokot legit. On je zesal kamo a vymazal ju, toto je iné. Any second now. Alebo na druhej strane. Počkaj, to si že... Ono to je myslím... O, tu je, dobre. Okej, nohy, do noh. Au. No. O, tak toto moc nefunguje. Počkaj, iba prefotím niečo rýchlo mapke.
To musíme ten Dimage Áno. tam mapnúť trošičku. Tak povedz jej, nech napojí sa až Ticho, 6. mama vypráva. Ajajaj. Počúvajte, môžete ísť, ja ešte... Vytýkaný som. Vys... Ešte musíme na záchod. Vysral som sa, vyšťal som sa, potom som išiel na záchod. Ja to Matúš hovoril, aby si hovoril si bacha na to, tam je Silk Strike, no tam je rýchla vec. Ja som si myslel, že je to o tom, že toto. Ja som si myslel, že to je o tých hitboxoch, ale není. Ja som to fumble. Sweet Business neviem, či bude optimálne DPS-ko, ale... Ja nemám CD zniz, veď mám oný. Thunderlord? Aby som vás nasral, tak schválne si to dám. Schválne, Nie, prosím, na schvál, bohužiaľ, na schvál si to dám. Kamo zajebe za 33 miliónov damageov teraz. Budem mať, vy máš Riven na jeden hit event. Dobre, 6 sú ready, ideme na to. Dobre, poďme na to. Porte to všetky? Neporte, musíte ísť. No, my sa už nedostaneme. Poďte naspäť, chalany. Jebať. To máš nízke! To máš Fast travel. 1 miliónu damageu. To je tvoje DPS-ka, to máš ale. Nevadí. Ja mám sweet business, ja môžem... Matúš, ja ti ukážem, takže- že ako sme to... Nie, už chápem, čo... Aký je rozdiel. Už I found the errors of my ways. Ale ono sa tam nespavne hneď, ty musíš zistiť, či tam je, a to sa jednoducho zistuje. No však áno. Creepery. 30 seconds! Teraz myslím s ďalšou wave ovládol. No tak. Fú. Dobre, to není zlé, ale ešte to potrebuje dopimpiť. Dobre, poďme sa pozrieť na DPS-ko. Ukáž mi to. Dobre, chalani, toto fambuje. Dvaja celkom. Tomáš, ty si mal Thunder Crash nabitý, či nie? Hej, ja som tam narval všetko, čo som mal. A nemal som one. Nemal Nemal som som plný zásobník do sweet business. Ja aj takto preto som nedal 2,5, dobre. Tam ja neviem, ja ešte reálne môžem raz skúsiť ten Stasis. Tam by som možno mohol skúsiť niečo. Kam to strieľa? Do rohu. Počkaj, možno by bolo lepšie, keby ešte to nepozeral 240p. No však vy, kto chce Thunderlord, nech ide. Idem aj ja tam do Budeme mať DPS-ko v strede mapy a budeme strieľať do jej papule, hej? To som videl, že... Nie do očí, do papule, čo tam ide toto, Hej, ale to do papule. z papule, tak to nebudete strieľať s Thunderlordom. Tomáš, ty to zaučíš do tých pazurov, hej? Normálne to zaučíš do pazurov, ale na damage prídeš do stredu. Adam, keď budeš kasiť superku, skrič Zeus Strike, potom budem vedieť, že ona. Jediný, kto sa nesmie, Christian. Suspiciously quiet Christy. Streľtovka, chalak. Tam ja nemusím toho reálne. No, to je lepšie. Mám taký malý diemy. Adam, či Christian nemáš Steel Hand? We are so there. Aha, to bolo dosť dobré, že to už budeme bez fakt blízko. Kto stojí mimo? Kiko, ty stojíš? Bol nejaký... Hej, Matek, to vôbec sa Matekov suspicious pohyb? Kamo, ja to fumble. Mal teraz taký malý damage, lebo ja som to nedal celý rotation. Nemal som nabitý ten case retribution. Hej, a to ťa domililo. Áno. Just put the relic there, please. Put the fries in the bag. Dobre, kaj, vlastne, čakajte. Máme to! Nie, nemáme to! Kamo 2,3. Skoro top. Skoro. Ona už kastla, ona to kastla, keď sme už mohli ísť. To bola legit 100. Počkaj, koko, daj mi scavenger! Hej, Solar Holster. To mi prebije jednu a to by som mohol skývať. Any reason. Dajte mi chvíľu, mám idea. And I do...
ten posledný last stand, ona sa tak trošku zatúka, potom začne tú fázu znova a vtedy ju musíme doraziť, hej? To je ono starte, tak, to je tak. To musí byť legit asi na tej strane, aby sme to dali. No bolo solidné, he? Predbehol som ťa! Môžem zobrať, šťastný. Predbehol som túto sezónu Adama s damageom. Aha, jak mal dvojka, bo jedenkrát ho predbehnem a už normálne. Thanks, mate. To mi nehovorí, to nebude. Máme to. Nie, teraz ideme parkour, Adam. Traverso, ja vlastne traverso. Ja som hradol, nechajte ma variť. Forever together, forever together. Let's fucking go! No my god, Dobre chlapci, ide sa otvárať. Dobre, Kiko ide prvý. Ja som zatím... Kotlidlo, svížre, mám poľačimety! Po 3 rokoch, či 4, či koľko? Dali sme to, som voľný konečne. S tou škálou som si možno trošku letel, ale stálo to za to. Toto video už nemusí byť o nič moc dlhšie, takže nejdem tu japovať a užite si ešte toto malú vec, čo som pripravil nakoniec. Vidíme sa v Deepstone krypte. He always goes back to the same place day after day, just watching it like it was yesterday. Despite the fact that it causes him tremendous anxiety, he insists on returning. He insists it's for therapeutic reasons, and I remain skeptical. A lot of things have been going on lately. You mean all? No! Just let me go, Simon. Crazy. Simon, the pills by itself won't make you feel better.